Zdravím všetky šikovné žienky. Dnes si ukážeme v ďalšom videu, ako na takúto kvetinku, ktorá sa dá rôzne formovať a využijeme ju. A potom si k tomu ukážeme ešte, ako sa robia listočky. Takže ja začínam. Toto sa volá rímske lano. Rímske lano má strašne veľkú výhodu, že sa dá s ním formovať rôzne tvary, je takto ohybné. Takže ideme na začiatok práce. Zase začnem, že preložím si nitku, preťahnem cez očko a mám jedno pevné očko. A urobím si tu budeme dbať na to, aby sme háčkovali veľmi voľne. Potom vám ukážem prečo. 1, 2, 3 reťazkové oka. Teraz do prvého pichnem, vyťahnem niť a nechám na háčiku očka takto natiahnuté a preťahnem. Teraz tú prácu otočím a tu vidíte, zatiaľ mám tu takú jednu nitku. Do tej pichnem, vyťahnem niť, zase očka naťahnem a prerobím. A zase si takto prácu otočím. A teraz už mám 2 nitky. A idem pod tieto 2 nitky. Keby my sme očka sťahovali, tak ja sa veľmi ťažko dostanem pod tieto 2 nitky, preto hovoríme, očka budeme robiť voľno. A zasa prerobím cez 2, otočím. A zasa pichnem pod 2 nitky. Toto si treba nacvičiť, vyskúšať, kto ste ešte nerobili rímske lano, akým spôsobom to máte voľno robiť. Naozaj nesťahujte očka, lebo sa vám bude veľmi zle pod to píchať a nebude sa ukazovať pekne rímske lano. Takže pôjdeme do dĺžky, ako my si sami zvolíme. Už je to len a len na nás. Takže zasa pichnem pod 2 očka, vyťahnem niť akoby na krátky stĺpik a prerobím cez 2 očka. A zase si to natočím, pod tieto 2 očka 2 nitky pichnem, prerobím, nechám voľne tie očka a cez 2 očka. A tak pôjdem do akej dĺžky ja si sama zvolím. To už je na vás, či tam budete chcať 5 cm, 10, 15, záleží, akú už výdĺžku budete potrebovať. Pokiaľ vám nejde rímske lano, tak si kľudne môžete zvoliť len reťazkové oka a krátke stĺpiky, aj takáto môže byť šnúrka, alebo si nájdete niečo iného. To už je všetko len na vás. Základom týchto šiat je pavučinku urobiť a vzorky vy už si môžete zvoliť, aké vám sa budú páčiť. Možno, že nájdete niečo jednoduchšie, alebo budete chcieť niečo zložitejšie, viacej vzorky na efekt, už je to len na vás.
Takže vidíte, idem zase pod 2 očka, vyťahnem niť, ako by som robila krátky stĺpik a cez 2 nite. Z toho rímskeho lána som videla aj blúzky úplne samostatné urobené, ktoré sa formovali do rôznych kvetiniek, listoček a potom sa prišívali. Aj z toho je veľmi pekná blúzka. Takže ja som si zvolila asi takúto dĺžku. Rímske láno vyzerá asi takto. Vidíte, tu sa robia takéto pekné oblúčiky. Ja toto rímske láno používam aj na kraje. Keď na spodok mi treba niečím doplniť alebo do vystrihu, tak si urobím to rímske láno o 5 cm dlhšie, ako mám vystrih vpredu, a z jednej strany tu do tých oblúčikov urobím krátke stĺpiky. Voľňučko. Tie krátke stĺpiky mi to trošku stiahnu. Krátke stĺpiky tam robím kvôli tomu, že keď ja budem pripájať motývky, aby som nenarušila to rímske lano, ale budem to pripojovať k tým krátkym stĺpikom. Teraz si ideme urobiť tento oblúčik pre kvetinku. Tento oblúčik budem chcieť, aby mi smeroval týmto smerom do tejto strany. Takže urobím 12 reťazkových ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pozrite, to sa tu záči, 8, 9, 10, 11, 12 a pevným okom sa spojím do prvej reťazky. Tak som sa spojila pevným okom a pôjdem obhačkovať krátke stĺpiky. Tuto niť zoberem a dám ju pod pracu, alebo to prehodím, aby som zozadu dostala tú niť na túto stranu. A idem urobiť 20 krátkych stĺpikov pod reťazku. 1, 2, 3, 4, 5. Takže som urobila 20 krátkych stĺpikov. Tento oblúčik nám pôjde na tú stranu. Takže teraz vidíte, tu máme 2 nitky. Spojím sa k týmto 2 nitkám, vyťahnem niť, prerobím. Otočím, tak si to budem smerovať, že to chcem na tú stranu. Takže otočím prácu. By mi to išlo do tej strany tak. Takže otočím prácu. Tu mám také 2 stĺpiky, tu mám tiež také 2 očka. Do toho pichnem, vyťahnem niť, prácu otočím a ešte pichnem tu do prvého krátkeho stĺpika. Tu pichnem do prvého krátkeho stĺpika. Už azda mám aj slabé tie okuliare, čo som. Chcem to pichnúť pod 2 nitky. Tak, už to máme tak. Prerobím a budeme pokračovať. A zasa pekne pod dve nitky vyťahnem a budeme pokračovať v rímskom lane. A zasa len takú dĺžku, ako budeme my chcieť. Nezabúdame očka naťahovať, aby sme mohli pekne pod tieto 2 nitky vojsť. A zasa krásne robíme rímske lano. Tu sme sa dostali na tu, vidíte, tu máme oblúčik na túto stranu a pokračujeme ďalej. Pichnem pod 2 nitky. Nič iného nezaberám, len tie 2 nitky. Tu už sa nám tvorí oblúčik, preto ho nebereme. Naťahnem to trošku, preťahnem, otočím prácu a zasa pod 2 nitky a budeme pokračovať do výšky, ktorú sme si zvolili.
Takže teraz som si zvolila takúto dĺžku rímskeho lana. Pekne si to teraz natočím a tento oblúčik, aby som mala túto licom, budeme robiť na túto stranu k pravej ruke. A zasa si urobím 12 reťazkových ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Do prvého reťazku pichnem, spojím pevným okom a zase tú nitku alebo tú prácu si prehodím cez tú nitku a tu do toho oblúčika z reťazkových ok budem robiť 20 krátkych stĺpikov. Pokiaľ by vám to nechcelo vojsť, tak to stačí len tie stĺpiky si takto potlačiť a 20 stĺpikov tam vojde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a vidíte, tak si to trošku tým prstom zaťahnem a ideme ďalej. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vidíte, pekne tam tých 20 oblúčikov. Teraz si to narovnám, tak aby som toto lico mala. Takto. Ten oblúčik mi ide na tú stranu, takže ja len zasa urobím pod tieto dva očka, vojdem, preťahnem niť, vyťahnem, prácu otočím, pichnem do tohto reťazku, vyťahnem, otočím a zasa idem pekne pod dve nitky, tu je ešte jedna, dve nitky a zasa budem pekne pomaličku robiť rímske lano. Pekne očka naťahujem a pícham po dve očka, vyťahnem a zasa si urobíme dĺžku, akú budeme chcieť. Tak a pokračujeme pekne pod dve očka, vyťahnem, ako by som robila krátky stĺpík, mám dve očka na háčiku, a cez dve očka preťahnem. Zasa si natočím prácu, vojdem pod dve očka a vyťahnem. Tak a takto pokračujem ďalej. Takže som rímske lano urobila do vrchu, teraz si to pekne nasmerujem, aby sme to mali a urobím túto poslednú kvetinku na vrchole. Vy, ktorí máte chuť, môžete si robiť aj z 5, aj zo 7 kvetiniek, takže budete pokračovať s tým, že striedate tie oblúčiky. Ja to teraz ukončím prípravou na tretiu kvetinku. Takže zasa urobíme 12 reťazkových ok, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Do prvej reťazky spojím pevným okom a zase tú prácu cez tú nitku prehodím a dostanem sa nitkou pod tým na druhú stranu, pod rúbovou stranou a urobíme 20 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A teraz chcem, aby som mala tento oblúčik ako hore, takže len pevným okom sa prepojím, preťahnem niť, odstrihnem si trošku dlhšiu a vyťahnem. Túto nitku potom zoberiem a zapracujem ju dozadu, tak ako aj tá predná nitka, čo nám ostala, zapracujem zozadu do toho oblúčika, aby mi tuto je husté, aby to tu pekne držalo a tu do toho rímskeho lana stredom pôjdem tam raz, vrátim sa druhýkrát a pôjdem tretíkrát naozaj, aby nám to pekne viselo. A teraz pôjdeme na túto kvetinku. Zoberiem si bielu priadzu. Preložím to na polovicu približne, tu mám polovicu a od toho si odrátam 1, 2, 3, 4, pichnem háčikom, preťahnem bielu nitku cez očko, upevním, zachytím. Túto bielu nitku si prichytím a budem ju zapracovávať do kvetinky, aby ja som nemala potom veľa nitiek na zašívanie. A urobím 7 do každého stĺpika, urobím 7 stĺpikov ešte. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuto nitku máme pekne zapracovanú a aby sa mi ešte tu ďalšia nitka nemotala, tak tuto už môžem kľudne odstrihnúť. Odstrihneme nitku a dáme ju na bok. Takže tak. Mám 7 krátkych stĺpikov, tento som si trošku naťahla, tak ho urobím ešte raz. Tak. Urobím 2 reťazkové oka. Raz, 2. Prácu otočím a do 4. očka pichnem krátky stĺpik. Budem robiť krátke stĺpiky, ale krátke stĺpiky budem robiť teraz za zadnú niť. Ako vidíte, tu je predná, tu máme tie očka a to je predná niť a to je zadná. Takže ja pôjdem za zadnú niť. Na hačiku sa mi už ráta očko, 2 reťazkové oka sú 3 a tu je 4. stĺpik. A budem pichať za zadnú niť a urobím 7 krátkych stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Urobím jedno reťazkové oko a tu vojdem pod očko. Tu, čo mi zostala z týchto krátkych stĺpikov, tak zajdem pod túto zadnú niť a urobím pevné oko. Jedno reťazkové oko robíme kvôli toho, aby nám tu potom nič neťahalo. Urobím 3, raz, 2, 3 reťazkové oka, ktoré mi už nahrádza dlhý stĺpik. Takže mám jeden dlhý stĺpik, urobím ešte 2 reťazkové oka, nahodím a nie tu do toho, ale tu za tú zadnú nitku, čo nám ostali z predošlých stĺpikov, čo sme nechávali, pichnem
a urobím dlhý stĺpik. Máme druhý a tak ich musí mať 7. Robte si tieto reťazkové oka voľnejšie, lebo budeme do nich háčkovať. Raz, dva, otočím a pichnem za zadnú niťku. Tretí, raz, dva reťazkové, štvrtý stĺpik, piatý stĺpik a zase dve reťazkové oka, šiestý stĺpik, dve reťazkové oka a 7. stĺpik. Prerátame si raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Urobím si zasa dve reťazkové oka. Predtým v mojich návoroch som ukazovala, že keď robíme krátke stĺpiky, robí sa jedno reťazkové oko. Ale robíme to kvôli toho, aby nám to tu pekne sa takto ukázalo, aby nám to nejak neťahalo, aby nám to pekne odstávalo, aby to robilo taký 3D efekt. Takže urobíme dve krátke stĺpiky a zasa do štvrtého očka za zadnú niť píchame. A za každú zadnú, aj do tejto reťazky, čo sme urobili. Budeme vždy do každého očka za zadnú niť robiť krátke stĺpiky. Ešte pichneme do stĺpika a tu sme robili tri reťazkové oka a dve reťazkové oka, takže do tých dvoch reťazkových ok ešte pichneme za zadnú niť. Ešte raz. Tak. Urobím reťazkové oko a zasa sa pripevním tu za tú zadnú niť. Pripevním sa pevným okom. Tak, toto je tento, jak to otočím tie krátke stĺpiky, tak tu pekne vidíte, ako nám ostala nitka. Urobím 3 reťazkové oka, ktoré mi nahradzujú stĺpik. Urobím jedno reťazkové oko, nahodím a do každého očka budem robiť krátke stĺpiky. Jedno reťazkové oko, nahodiť krátky stĺpik. Reťazkové oko, nahodiť krátke. Kľudne môžete robiť aj 2 reťazkové oko, ale tá kvetinka bude väčšia. Bude tento oblúčik ešte väčší. Takže ja si zvolím len jedno reťazkové oko a ideme takto do konca radu.
Tieto stĺpiky už neratám, už to nechávam tak, ten som urobila voľne. Tak si ho ešte opravím. Pichnem za nitku, vyťahnem, nebudem ho vyťahovať na veľké, takto. I keby, ja neviem, ste mali v jednom 15, v druhom 14 stĺpikov, alebo 16, je už to len na vás. Tá kvetinka nikde není napísaná, že musí byť rovnaká. Práve v tom je tá krása, že tie motýlky sú rôzne. Že tu neexistuje na to žiadna schéma, ani žiaden predpis, ako tie motýlky majú byť urobené, nemajú byť urobené. Všetko je len na vašej šikovnosti, alebo chuti, alebo fantázii. Takže sme sa dostali do konca. Urobím zase 2 reťazkové oka, prácu otočím a zasa do 4. budem za zadnú niť za každé robiť krátke stĺpiky až do konca. Pamätajme na to, že robíme to za zadnú niť. Vždycky tú prednú niť, keď sa budeme vracať, ešte budeme potrebovať. Takže zase pekne si robíme krátke stĺpiky až do konca. Prichádzam pomalu na koniec, teraz som pichla do toho stĺpika a tu sme dávali ešte jedno reťazkové oko ako medzi tým, takže ešte pichnem do toho jedného reťazkového oka, urobím krátky stĺpik, urobím jedno reťazkové oko a pichnem zasa tu za zadnú niť, teraz je to zadná, predtým to bola predná a urobím pevné oko. Prácu otočím a vidíte, keď tie stĺpiky, ako nám pekne sa rysujú. Tie stĺpiky zohnem a zasa tu pekne vidím tú nitku, čo sme nechávali. Tu vidno pekne nitku, čo sme nechávali. Urobím reťazkové oko a za túto nitku začnem robiť krátke stĺpiky. Tieto krátke stĺpiky zasa budem robiť až do konca. Vidíte, takto sa pekne nám ukazuje taký 3D efekt s tými stĺpikmi za prednú a zadnú niť, keď píchame. Tak a došli sme do konca radu a teraz už začneme sa chystať na tieto oblúčiky. Urobím 6 reťazkových ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prácu otočím a odratám 1, 2, 3 a do 3. pichnem pod obidve očka už, aby nám to pri oblúčikoch neťahalo a urobím krátky stĺpik. A zasa urobím 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale teraz budem odratávať 1, 2, 3, 4 a do 4. pod obidve nite pichnem, urobím krátky stĺpik. Tých oblúčikov by sme mali mať 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4 pod obidve nite krátky stĺpik. Budeme robiť krátky stĺpik, aby sme pri spiatočnej práci sa mohli tam píchať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Máme 5 oblúčikov. 1, 2, 3, 4 máme oblúčiky. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a zase 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3 do 4. Pichnem. A raz, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 1, 2, 3, 4. Krátky stĺpik. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a 1, 2, 3. Tak ako sme tu na začiatku začínali do 3, potom už až do 4, tak tu máme zase 3. Urobíme krátke stĺpik, reťazkové oko, prácu otočím a pod každý tento oblúčik, pod tú reťazku budem robiť 7 krátkych stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tu do toho krátkeho stĺpika pichnem do stredu toho stĺpika a urobím pevné oko. A to kvôli toho, aby sa nám tie oblúčiky pekne rysovali. A zasa ideme 7 krátkych stĺpikov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do stredu toho krátkeho stĺpika urobím pevné oko a takto budem pokračovať až do konca radu. Takže som do posledného oblúčika urobila 7 krátkych stĺpikov a tu do toho stĺpika urobím pevné oko, vyťahnem niť, aby sa mi to spevnilo, odstrihnem nitku a tú nitku budem musieť potom pozašiť. Takže mám nachystanú túto kvetinku, ktorú si ja teraz obhačkujem takýmto tmavým fialovým. Vidíte, tak. Už je to na vás, či si necháte len bielu, či si to ešte obhačkujete. Takže ja si zoberiem teraz dominantnú farbu, túto tmavú fialovú. Ja to robím kvôli toho, že z tejto priadze nemám melír, aby som to trošičku zmelírovala. Takže urobím si teraz pevné očko. A tuto, keď mám jednu tú radu krátkych stĺpikov, tu mám druhú, pichnem z tejto strany, z boku, do tých krátkych stĺpikov. To očko preťahnem, zapevním a budem pokračovať. Urobím jedno reťazkové oko a budem robiť račí krok. Ale teraz nebudem robiť očka do každého jedného, ale do každého druhého. Takže jedno, druhé. Tu pichnem, vyťahnem niť, prerobím. A zasa jedno vynechám, pichnem do druhého, vyťahnem niť a prerobím. Tak ako aby som robila krátke stĺpiky. Jedno preskočím do druhého, niť vyťahnem, mám 2 očka na hačiku a cez 2 očka prerobím. A zasa do druhého stĺpika sa mi zachytila nitka, opravíme to. A zasa pekne do druhého prerobím. A takto. Raz, 2. Keď si to naťahnete, tú nitku, tak hneď pri tom, jak vpichnete, tak si ju týmto prstom trošku priťahnete. A vyťahnete nitku, prerobíte a ideme do druhého očka. Vždycky jedno preskočíme. Preto sme teraz tú prácu začali zľava doprava, aby sme mohli urobiť račkový krok a dostať sa z pravej, aby sme mohli tuto hačkovať z pravej strany doľava. Toho račkového kroku sa vôbec nemusíte bať, je to veľmi jednoduchý, urobila som úplne ten najjednoduchší, oni potom tie račkové kroky sú aj složitejšie s nahodeniami, tu je úplne základný, jednoduchý. Ešte raz prerobím, došla som do konca, prácu otočím
a pichnem krátky stĺpik tuna. A začneme robiť teraz tieto ozdobu na týchto oblúčikách. Takže ja zoberem prácu a za zadnú niť, ktorú ja tu prvú vidím, budem robiť zase za zadnú niť krátke stĺpiky. Urobíme 1, 2, 3 a vo 4. krátkom stĺpiku budem robiť pikotku z 3 reťazkov. Zasa je len na vás, z koľkých reťazkov vy si urobíte, lebo pokiaľ hačkujete z tenučkej priadze, aby ho bolo pekne vidno. Pikotka a zasa 3 krátke stĺpiky. Raz, 2, 3. A robíme to za tú zadnú poloniť, lebo táto predná nitka nám tu urobí peknú takúto čiaru a vyzerá to veľmi pekne, bo keby sme pichali po obidve nitky, tak by to tak nevyzeralo. 3 a zasa robíme za zadnú nitku. Raz, 2, 3. Vo 4. budeme robiť pikotku, takže pichnem do 4. Urobím 1, 2, 3 reťazkové oka, do 1. pichnem, vyťahnem niť a preťahnem cez to očko. A zasa ideme za zadnú niť, 3 krátke stĺpiky. 1, 2, 3 a ideme pod ďalší oblúčik a zasa 1, 2, 3, 1, 2, 3 som zobrala zlé, pretože pikotku robíme vo 4., ale asi som urobila 4, takže to je 4. 1, 2, 3, urobíme pikotku a zasa 1, 2, 3 a tak budeme pokračovať do konca oblúčikov. Takže sa blížime ku koncu, urobíme si pikotku, 1, 2, 3, spevníme ju, urobíme 3 krátke stĺpiky za zadnú nitku, 1, 2, 3 a tu sa pevným okom spojím, niť odstrihnem, urobím si ju trošku dlhšiu tú nitku, vyťahnem a všetky tieto 3 nite pozašiviem, poschovávam. A takto budeme opakovať všetky 3 kvetinky. Pokiaľ by ste si chceli robiť 5 alebo 7 alebo dlhšie, je to už na vás. Takto potom vyzerá kvetinka, keď je hotová.